Spomínate si na predchádzajúce Mitsubishi ASX? Nie, bolo nudné. Všetko je však inak, ASX-ko dospelo a to zvonka i zvnútra. Prekopaná je predná maska a tá reflektuje na aktuálny dizajnový jazyk Mitsubishi. Zmenené sú zadné partie a celkovo je auto hranatejšie, má vyššie položenú prednú kapotu a čo je dôležité, vyššiu svetlú výšku až 190 mm. Podvozok stále ostáva veľkou devízou modelu ASX. Na jeho naladení cítiť offroadové skúsenosti Mitsubishi. Predná maska v tvare dynamického štítu je hlavným poznávacím znakom automobilky a malému, trocha zakríknutému autu dodala výzor odvážneho hrdinu. Zaujímavou novinkou a tiež znakom dospelosti je, že nové ASX-ko svieti full LED technológiou a to už od základnej výbavy. Mne sa modernizované ASX-ko veľmi páči a novinky sú aj v interiéri. V ňom sú použité kvalitnejšie materiály a v Mitsubishi si dali pozor aj na spracovanie. To je teraz na lepšej úrovni. Ovládanie Audia a tempomatu na volante patrí k povinnej jazde. Dotykový displej má príjemnú, no trocha neprehľadnú grafiku. Prítomnosť automatickej prevodovky v čase neustálych záp poteší. Virtuálne stupne sa dajú radiť aj pádlami pod volantom. Displej za volantom ukazuje základné informácie o aute a jazde. Je dostatočne prehľadný. Úplne nové a oveľa solidnejšie sú ovládače automatickej klimatizácie. Sedadlá vpredu sú situované pomerne vysoko. Vodič tak má pohodlnú pozíciu a dobrý výhľad z vozidla. Relatívne pohodlne sa usadia aj pasažieri na zadných sedadlách. Vyšší ľudia však budú mať problém s uložením kolien. Oceňujeme kvalitu použitých materiálov. Batožinový priestor je v tomto prípade vybavený súpravou na zníženie dna. Úpravou získame takmer 80 litrov, no zároveň prídeme o rovnú podlahu po sklopení zadných sedadiel. Na pohon modernizovaného ASX-ka slúži benzínový dvojliter s výkonom 110 kW. Je plný modernej techniky a od tohto motora si Mitsubishi sľubuje rozumnú spotrebu. Už ja som jazdil za 7,5 litra, keď som bol na testovacom okruhu v ľahkom teréne, tak spotreba atakovala 8 litrov. Agregát s variabilným časovaním ventilov nie je dopovaný turbodúchadlom. Vďaka jeho absencii výrobca počíta s dlhšou životnosťou motora, a to aj pri pravidelnom absolvovaní krátkych jazd. Agregát spolupracuje s automatickou prevodovkou CVT. Život s ňou je pohodlný, funguje spoľahlivo. Škoda len, že prevodovke chýba zamatový hladký nástup. U Mitsubishi je v modelovom rade ASX použitie benzínového 2-litra automatickej prevodovky a pohonu všetkých štyroch kolies novinka. Pri tej CVT prevodovke treba povedať, že tak ako to už pri týchto prevodovkách aj býva, trocha motor oberá o dynamiku. To je škoda, pretože motor má v sebe oveľa viac, ako prevodovka z neho dokáže vydolovať. Pohon všetkých štyroch kolies v ASX skúsi vychutnať hlavne v zime, keď je sneh, alebo niekde na nejakej rozbahnenej ceste, keď pôjdete na chatu. Keď naštartujete auto, tak vždy je nastavený automatický režim, to znamená, že je priorita prednej nápravy a zadná náprava sa pripája len podľa potreby. Je tu režim lock, tým nastavíte rozdelenie krútiaceho momentu medzi prednú a zadnú nápravu v pomere 50-50 a keď ho stlačím ešte raz, tak sa mi nastaví pohon len prednej nápravy. Ten je výhodný, keď chcete dosiahnuť čo najlepšiu spotrebu. Treba povedať, že vývojári sa pri robení nového ASX-ka pohrali s ergonómiou, to je citeľné. Škoda len, že niektoré ovládače vyzerajú trochu staromódne a neohrabane. Pri jazde po asfalte si uvedomíte, že ASX-ko je o niečo lepšie odzvučnené ako bol predchodca. V teréne už počuť, ako pracuje podvozok, lenže sú tu také detaily, napríklad pás spolujazdca trieska o umelú hmotu, to je škoda, to je taký detail, ktorý tu nemusel byť. Celkovo však musím zmodernizované ASX-ko pochváliť, ide o príjemné vozenie, ktoré sa nebojí ľahkého terénu, zvláda mesto a aj dlhšie medzimestské presuny. A tak Mitsubishi neostáva svojej dobrej povesti nič dlžné.